Partizánčania mali možnosť diskutovať a vyjadriť svoj názor na besede v klube spoločenských organizácií. V piatok 18. októbra ich právnik Martin Dilong spolu s Gabrielou Pružincovou z iniciatívy PURO informovali o pripravovaných zákonoch. Tie sa dotýkajú rodiny a manželstva. Hovorilo sa najmä o výchove detí. Ústava Slovenskej republiky, článok 41, hovorí o tom, že rodič má vlastne právo na výchovu a takisto má právo vyjadriť sa ku otázke vzdelávania vlastných detí. Takže je to na rodičoch. Buď si to dianie začnú sledovať oni sami, pretože tie veci, ktoré sa budú prijímať, je možné, že budú mať dopad aj vlastne na ich ďalšie fungovanie. Témou bola aj celoštátna stratégia ochrany a podpory ľudských práv v Slovenskej republike. Verejnosť reagovala na jej niektoré sporné body. Jedna z tých hlavných výhrad bola, že stratégia hovorila príliš veľa o rodovej rovnosti a taktiež príliš veľa o právach osôb s inou sexuálnou orientáciou. Naopak, nebolo tam dostatočne riešené práva detí. Takisto tam vôbec neboli spomenuté práva osôb po 50. roku veku, otázky diskriminácie, najmä v pracovnoprávnych vzťahoch. Avizované zmeny v legislatíve zaktivizovali veľkú časť slovenskej spoločnosti, a to najmä rodičov a rôzne organizácie. Jednou z reakcií bol až 80-tisícový pochod za život v Košiciach v septembri tohto roku. Rodičia založili internetovú stránku www.rodina-je-základ.sk, ktorá informuje o pripravovaných zákonoch. Cieľom tej stránky je, aby sa rozprúdila nejaká verejná diskusia na tieto témy, pretože je to naozaj potrebné. Ochrana detí je podľa nás veľmi špecifická téma a malo by sa hovoriť o nej verejne, nakoľko sa to týka nielen rodičov a ich súčasných detí, ale týka sa to aj ďalších budúcich generácií, ktoré prídu na Slovensko. Partizánčanov zaujímalo najmä navrhované zavádzanie sexuálnej výchovy do stredných, základných i materských škôl a v súvislosti s tým právo rodičov na výchovu detí aj v oblasti vzdelávania. Na dnešnej besede som sa zúčastnil ako občan a zároveň otec a hlava rodiny. Znepokojuje ma ako človeka, ktorý vyznáva tradičné hodnoty a tradičnú rodinu, že už aj na Slovensku sa pomaly začína pretlačať legislatíva na liberalizáciu aj sexuálnej výchovy, kde v praxi sa už o niekoľko rokov môžeme dočkať napríklad sexuálnej výchovy detí už v prvom stupni základných škôl. Rodičia sa môžu o učebných osnovách informovať priamo v školách, ktoré ich deti navštevujú.